into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort. Cut my life into skateboarding. Umenie jazdenia a akrobácie, dokonalá symbióza slobody a krásy, elixír mladosti, hračka pre deti a pre dospelých, prenosný prostriedok, dráždidlo na dôchodcov a mladé dievčence. Toľko mien pre obyčajný kus dreva, kovu a umelej hmoty. Lenže preto sú ľudia ľuďmi, aby obyčajnej neorganickej hmote vdýchli život a zmysel. Skateboard znamená predovšetkým moderný šport. Náročný a tvrdý, ale je to i životný štýl, hudba, oblečenie, party a pozitívna energia. Zvládnúť skateboard, teda naučiť sa ho jazdiť, chce totiž silnú dávku trpezlivosti a vytrvalosti. Skateri sa musia všetko učiť od začiatku, na tvrdom, a cesta k skroteniu skateu je plná modrín, podliatín a zlomení. Preto je skateboarding zábava pre ľudí so silnou vôľou, slobodnou mysľou a slnkom duše. O tom, ako je to byť skaterom, nám prezradili dvaja Zoranovia. Vozím takých 5 rokov. Skateboard ma prvýkrát prilákal cez hudbu. Hlavne to bol skatepunk, hardcore, aj taká hudba, takže taká hudba ide so skateboardingom, takže to ma prilákalo. A ti to ide? No vieš, ako ide, lenže mohol by ísť lepšie. A s kým najčastejšie a kde najčastejšie jazdíš? Najčastejšie jazdím tu, v skateparku v Novom Sade, kde to bolo pri pozrišti. Viem, že teraz nám už nedajú, pretože máme skatepark a... Tak tu vám je to najlepšie. Áno, tu, s týmito našimi kamarátmi, ktorých máte príležitosť vidieť. Ešte sú do pár si, lenže trocha je čas, vieš. Akú rolu má skateboarding v tvojom živote? Skateboarding ako taký šport má dosť veľkú rolu, lenže akože taký štýl života, ktorý práti skateboarding cez hudbu, cez to, ako sa správa, že všetko toto, tak viac práti akože ten štýl ako samý sport. Ešte mi povedz v budúcnosti, plánuješ sa aj profesionálnejšie angažovať v tomto športe, alebo iba pre vlastný pôžitok? Asi to bude pre vlastný pôžitok, pretože profesionálne sa v našom štáte nemôžeš zaoberať skateboardingom ako takým. V našom prostredí sú neprajné podmienky pre rozvoj tohto moderného športu. Skateri sú hlavne považovaní za rebelov, ktorí robia neporiadok, a v súlade s tým sú i reakcie spoluobčanov. No napriek tomu, dostali sme svoj skatepark, sme na to pyšní a zateraz nám to stačí, povedal nám Zoran Džukovský. O svoju skúsenosť skatera sa s nami podelil aj Zoran Mihajlovič. Upoznal som jako puno prijatelja mlazeći skate, iako i moja mama i tata kad sam dobio skate od brata kad sam upisao faksu bili razočarani time, jer ja treba da odrastem, bože, ne da vozim skate, ali su shvatili šta sam sve postigao vozeći skate i skate me naučio jednu mnogo bitnu stvar u životu, da svaki put kad padneš, koliko god da boli, treba da ustaneš i da nastaviš da ideš dalje i meni to mnogo znači i to me skate naučio u životu stvarno. I jako sam puno prijatelja upoznao u celoj Srbiji, ono, stvarno gomilu skatera, i jedan od njih mi je trenutno jedan od najboljih drugara koje sam u životu stvarno stekao i eto, to. Jesi zato i svog kera naučio da skejta? Pa da, nas dvojica zajedno treniramo, pošto kad dođe, kako se sve zima, onda se malo ugujimo i to, pa onda lepo krenemo zajedno, malo vozimo skate po gradu i da treniramo i da malo mršavimo i tako, da budemo šlanki. I koji je najteži trik koji si do sada savladao? Pa meni, za me je moj omiljeni trik boneless, to je prvi trik izmišljen na skateboardu ikad, pre Olija, sa 6 stepenika na pozorištu sam doradio kad su bili neki Italijani i to prvi put u životu sam ga tada doradio i baš sam bio jako srećan. Znači, vidiš sebe u budućnosti kao veliki skater? Pa ne, ja volim, vozim ovo čisto iz ljubavi, za neko takmičenje sam kasno počeo da vozim, da bi mogo se takmičiš možda počeš da voziš kao klinac, a ja sam malo mater bio kad sam počeo, nisam imao uslova, bilo skupo, nisam imao pare i to, ali
ali ispunio sam želju sebi i to je najbitnije. Na záver by sme mohli konštatovať, že sú dva druhy športov. Tie, ktorých ide predovšetkým o víťazstvá, triumfy či medaily, a potom také, kde je prvoradá zábava, adrenalín, ale aj imidž alebo hudba. Skateboarding je jednoznačne v tej druhej kategórie. Tu nikdy nejde o víťazstvo, vždy je prvoradá zábava a dobrá partia.